8 nových kosmetických poradkyň do svého týmu a celkově přivede 5 nových kosmetických poradkyň. Takže milé dámy, vychutnejte si následující školení. Kati Katmanová. Wow, dievčatá. Krásne, si povedať už do obedie všetkým. A dajte mi minútku. Chcem si zapamätať tento moment a poviem vám prečo. Pretože pred 7 rokmi, keď som prišla na svoju prvú produktovú akadémiu, na svoje prvé produktové školenie v Bratislave, som bola úplne sama. Nikoho som nepoznala a sedela som v poslednom rade, v poslednej stoličke. A viete, čo som si zapamätala z toho školenia? Vôbec nič. Vôbec som nevedela o tom, čo tie ženy hovorili, o tých všetkých informáciách. Zapamätala som si jednu jedinú vec. A to bol môj pocit. Pocit, že som sa cítila super. Tie ženy sú iné, stále vysmiaté, spokojné, krásne. Veď tu sedí v sále 1000 nádherných žien. A vôbec som nevedela, o čom to bolo. Vôbec som nevedela, ale vedela som, keď som odchádzala z toho školenia, že toto je miesto, do ktorého chcem patriť. Kde sa chcem cítiť krásna, chcem sa cítiť sama sebou a zobrať si všetko, čo mi Mary Kay ponúka. Za tých 7 rokov, wow, dievčatá, 7 rokov, ale mám pocit, že to začalo včera, to išlo ako taká husenková dráha. Každá jedna z nás pozná tieto momenty, že možno ste práve na tom najvyššom bode a všetko, na čo siahnete, sa vám darí. A ste šťastné, plné energie, radosti, lásky. Proste svet je taká tá gombička a tá Mary Kay ide sama. A niekedy, alebo možno niektoré z vás, ste práve, ja hovorím na tom dne, na tom dne toho oceánu, toho mora a nejako to nejde. A necítim sa byť dosť dobrá, necítim sa byť úspešná, necítim sa byť výnimočná. A buďte v pohode. Viete prečo? Pretože to je príprava na to, že po každom páde príde nová vlna a vy musíte nabrať energiu, naučiť sa niečo nové, prijať všetko, čo máte. A keď tá vlna ešte trvá, to znamená, že ešte ste sa nenaučili všetko, čo ste sa naučiť mali. Pretože potom príde ten okamžitý vzlet, tá nová vlna, viete, ako ten príliv a odliv. A takisto je v Mary Kay, a ja hovorím aj v živote, kde ruka v ruke úspech s neúspechom. Úspech neexistuje bez neúspechu a opačne. Takže ďakujem vám, že môžem prežívať s vami tento opäť môj zážitok a pozdravujem všetky ženy, ktoré sedíte tam vzadu v hľadisku, pretože vy nikdy neviete, či o 7 rokov si to spolu, alebo dúfam, že skôr, o 2, o 3 nevymeníme a vy nebudete stáť na tomto mieste a ja vám budem tlieskať za vaše úspechy. Predpokladám, že väčšina z vás ma nepoznáte, tak vám poviem môj osobný príbeh v trošku inej verzii. Poviem vám príbeh, ako sa pre mňa Mary Kay z plánu B stala môjim plánom A v živote. Poviem vám pár takých momentov, ktorí boli pre mňa naozaj veľmi silné a ktoré si dodnes pamätám, ako by som na tom mieste stála, alebo čo som presne hovorila. Ja som vyštudovaná pani učiteľka, takže pozdravím všetky svoje kolegynky. Ja som taká pani učiteľka, áno, mávajte, ste zlaté. Milujem učiteľky. Poviem prečo. Máte disciplínu, ste organizované a máte veľký predpoklad na úspech. Ja som nikdy učiteľkou byť nechcela. Nikdy. Pretože polovica mojej rodiny, moja mamina, moja teta, moja blízka rodina, moja krstná, všetko sú učiteľky. Vychované dieťa, kde učí v škole vaša mamina, no to tiež nebolo príliš akože príjemné. Mnohé mi tak prikyvujete, takže si to možno aj viete predstaviť.
A išla som do Bratislavy na vysokú školu, na ktorú som ísť úplne nechcela. Bol to môj plán B, že ostanem tam 1 rok a potom pôjdem študovať to, čo som chcela. A dnes ďakujem Pánu Bohu, že som na tej škole skončila, pretože som presvedčená o tom, že by som dnes stretla môjho manžela, ktorého pozdravujem, ktorý je momentálne s mojím synom a je pre mňa tým najúžasnejším mužom. Pretože ja tu môžem stať, plniť si svoje sny a on sa stará o nášho úžasného 2-ročného syna. Takže mu ďakujem. Takže Bratislava mi dala, dievčatá, to. Inak ja som východniarka a zdravím dievčatá z týmu Danky Pastorík, ktoré sú úspešné a včera znáborovali, neviem komu mám kývať, tie 2 dámy. Dievčatá, milujem nás východniarky. Áno, super, teším sa. Pretože teda ostala v Bratislave, spoznala som tam môjho manžela a mne Mary Kay prišla do života štýlom, že ja som nikdy nezažila žiadnu hodinku o kráse. Ja som sa do Mary Kay dostala sama. Ktoré z vás ste nemali hodinku o kráse a ste v Mary Kay, vďaka tomu, že ste sa k niekomu nanominovali? Alebo napísali, čokoľvek, super. Takže je to nejakých možno takých 10% dám, ktoré zdvihli ruky. Buďte pripravené na to, že aj také ženy vám do života prídu. Ja som si chcela prioritne zlepšiť svoju pleť. Pretože som mala vyskúšané niekoľko produktov. Ja som mala extrémne aknóznu pleť, ale bolo vidno tie nedostatky. Chcela som si ju proste vycibriť. Pochopila som, že potrebujem starostlivú kozmetiku a práve online, dievčatá, už pred 7 rokmi som si našla príspevok u ženy, u ktorej som si kupovala parfémy, ktorá takisto spolupracovala s Mary Kay, že hľadá dámy a hľadá ženy, ktoré si chcú zlepšiť pleť, že chcú od života viac, chcú si proste dopriať tú starostlivosť. Tak som jej napísala, mojej katuške, mojej rekrutérke. A môj prvý mesiac, a prvá vec, čo som jej povedala, ja v živote nebudem nikomu nič predávať. A už vôbec nikoho nič učiť. Neexistuje. Ja chodím do školy ako budúca učiteľka, mám popri tom prácu, ja som vždy bola akčná. Ja som vždy mala mrle v zadku, ja neobsedím len tak na zadku. Ja vždy musím niečo robiť. A vždy si hľadám aktivitu, takže mňa tak často s vyloženými nohami pri telke neuvidíte a poviem úprimne, od covidu telku doma sme ani nemali, ani som to nevidela. Takže naozaj, keď mi niekto povie, že aký skvelý seriál ide, tak ja si poviem, že dobre, a že kto v ňom aspoň hraje, aby som vedela, že kto to je. Takže naozaj, dievčatá, vždy som bola akčná, vždy som chcela niečo viac. A my sme predtým dostávali v štartovacom kufríku video, ako robiť hodinku krásy podľa Leničky Prchalovej. Neviem, či si to niektoré pamätáte. A nemali sme ten perfektný flipchart, ktorý máte teraz, že máte napísané, čo máte povedať. Dobre, že nie ešte už len vaše meno tam chýba, máte perfektný návod, ako urobiť hodinku krásy. Tak ja som si to video pustila. Viete prečo? Pretože moja priorita, alebo moja prvá vec, ktorú som v Mary Kay chcela, bola zlepšiť si pleť. Mnoho žien vám príde do života na hodinkách krásy, alebo už ako hovorila Danka, online, stretnete ich tým, že majú nejaký problém. My väčšinou ženy riešime už konkrétny problém. Príde s nejakou požiadavkou. To je tá prvá vec, čo chcete vyriešiť na tej pleti. U mňa to bolo, chcem si dať dokopy pleť. To bolo pre mňa v tej chvíli dôležité. Ja som vôbec neriešila, čo ešte tá Mary Kay mi môže v živote ponúknuť. To som si chcela zlepšiť ako prvé. Takže moja rada pre vás, ak vám príde inak, môj taký tip, ak máte pero papier a ešte to nerobíte, tak si prosím zoberte pero papier a píšte poznámky. Pretože tie vety, ktoré možno budete počuť, si poviete, to bolo také skvelé školenie. A prídem domov a nič sa nezmení. Vy nikdy neviete, či práve jedna veta, jedno slovo vám nezmení úplne váš život, vaše nastavenie. A niekedy ten jeden klik, to magické poklúpanie je to, čo potrebujeme. Takže som si chcela zlepšiť pleť. To bolo moja priorita. Absolútne som dala všetko zvyšné z kufríka bokom. Dôverovala som tomu, že tie produkty sú super, že to vyskúšam. A uvidím. Čo najhoršie sa môže stať, že ich vyhodím do koša, ako som vyhodila všetky produkty, ktoré som doma mala plné poličky.
Ale nestalo sa. Stalo sa to, že po mesiaci moja pleť vyzerala inak. Ja som nechápala, dievčatá. Poznáte to? Milujete produkty Mary Kay? Milujete ich? Obliekate sa do nich? Hýčkate sa? To je presne o tom. Veď sa pozrite na nás. To každá z vás vyzerá ako bohyňa. Milujem slovo našej NSD Ivanky Christovej. My vyzeráme ako bohyne, dievčatá. Naozaj. Tá pleť je neskutočná a všimlo si to moje okolie. A kto? Študentka na vysokej škole, no moje spolužiačky. Takže som vytiahla zvyšok toho kufríka a hovorím si, bol máj, ja som sa registrovala koniec mája 2017. Takže v júni som kúkla do tej tašky a ja som taká zvedavá. Ja hovorím, no dobre, čo tam ešte tá Mary Kay mi môže dať? A vytiahla som toto CDčko a prečítala som si sprievodcu kozmetickej poradkyne. Máme to v štartovacom kufríku? Áno. Čo tam máme hneď na začiatku? Urobte si zoznamy vašich kontaktov. OK. Urobte si prehľad, koho poznáte zo svojho okolia, zo svojich spolužiačiek a robte hodinky krásy. A to je čo? Nikdy som to nezažila. Takže som si, dievčatá, otvorila CDčko. Pozrela som si to video, nájdete ho na Link and Learn, stále tam je, ako robiť hodinku krásy podľa Leničky Prchalovej. A naštudovala som si to a som si povedala, dobre, tak ešte sa opýtam tej mojej Katky, že teda, čo to je, ako to mám robiť. Ono nič, zavoláš si domov kamošky, spravíš si zoznam, položíš veci a vyskúšaš. Chcela som vám ukázať aj fotku, ako vyzerali moje prvé hodinky krásy, dievčatá. A ja som nemala perfektné štúdio. My sme bývali v jednoizbovom prenajatom byte, kde môj terajší manžel neišiel na záchod. Pretože by skúpel, my sme mali hodinky krásy v kuchyni, aj tam je aj pračka, som mala Americké produkty vyložené na pračke, a on neišiel na to vecko, lebo keby spláchol alebo čúral, tak by to bolo počuť. Viete, prečo vám to hovorím? Aby ste sa nebali začať robiť veci, ak na to nie ste ešte pripravené. My nikdy nebudeme 100% pripravené na to všetko, čo od života chceme. A je to v poriadku. Dodnes mám tie fotky a milujem sa na to pozerať, pretože to boli moje začiatky. Moje prvé hodinky krásy, mojich prvých 20, povedala mi moja NSD už Ivanka vtedy, je ako jazda na bicykli. Musíš sa to naučiť. A môj syn mi to znova ukazuje. Keď začínal chodiť, koľkokrát tie deti spadnú, keby sa postavia, naozaj chodia. Tak prosím vás, nech je vaša viera vo vás samé taká silná, ako tie naše deti. Keď sa, alebo vy, keď ste sa učili chodiť, ste tu dnes a vďaka Bohu všetci, verím tomu, môžete zdravé, máme nohy a chodíme. Nikdy sa nevzdávajte. Nikdy. A keď som si teda naštudovala hodinky krásy, tak som povedala, že prvých 20, dobre, ale ako potrebujem nejakú motiváciu. Ako, nie myslím darčekovú, jasné, že sa mi páčia všetky dievčatá, kto nemiluje diamanty. Alebo kto nemiluje nejaké kabelky. A to, že nás Mary Kay oblieka od hlavy po pety, že tu môžeme chodiť s krásnymi kuframi, jasné, že to všetko nás motivuje. A ja som si otvorila kariéru a povedala som si, OK, aké programy tu sú pre kozmetické poradkyne? Úspech v červenej. No dobré, hviezdička. A ako študentku na vysokej škole, viete, čo ma zaujalo? Práve tie peniažky. Že ja som tomu nechápala, že ja niekomu ukážem produkty na hodinke krásy, tým predajom si zarobím vlastne viac, ako keď som bola na brigáde, na ktorej som dostávala 4 € na hodinu. A ja som na svojej prvej hodinke krásy, vtedy vyšla akurát Clear Proof aktívna maska čistiaca maska s aktívnym uhlím. Ja som ju milovala, pretože mi perfektne dala do poriadku pleť. Takže čo som najviac ponúkala alebo predávala? To, čo najviac milujem. Tak ako to spomínala Danka, to, čo najviac používate, to budete s najväčšou láskou predávať ďalej. A ja som nepotrebovala hovoriť o tom, či si to chcú kúpiť. Oni mi same hovorili potom použití. Veď vy viete, že keď tá žena si ten produkt na tú pleť dá, ten produkt urobí robotu za vás. A ja som bola nadšená. Proste, aký je to efekt na ich pletiach, že naozaj to funguje nie len na mne, ale aj na tých ženách.
A takto som išla, dievčatá, moje prvé hodinky krásy. Ja som bola hviezdna kozmetická poradkyňa na rubinovej úrovni za tie 2 mesiace. Ja som nevedela, že čo som také splnila. Ja som bola len veľmi nadšená. A popri tom som mala 16 predmetov v rozvrhu a tie, ktoré ste vyštudované učiteľky a chodili ste na pedagogickú v Bratislave, viete, že všetko bolo povinné. My sme sa z ničoho nemohli uliať. A ešte som mala popri tom brigádu. A tá moja brigáda, to je moja druhá súčasť života, aktuálne končiaca, bola ako finančná analytička pre obrovskú medzinárodnú spoločnosť v Bratislave. Tak som si povedala, že At America je také pri vyrobenie, taký môj plán B. Avšak potom postupne som si plnila krok 1, krok 2, krok 3, krok 4 úspechu červený. Ja som systematik, dievčatá, naozaj systematik. Potrebujem mať veľmi dobrý plán, veď ste počuli, že ešte stále mám prácu, mám malé dieťa, mám Mary Kay, svoj život, svojho manžela a to potrebujem veľmi dobre zorganizovať, aby to všetko fungovalo a aby som sa nezbláznila. Takže naozaj vďaka Bohu za to, že viem robiť taký multitasking, ale zároveň výborne plánovať. A verte mi, to sa naučíte. Ani ja som nespadla perfektná z neba, ani o všetkých produktoch som všetko nevedela. Po kroku 4 úspechu v červenej som si povedala, no super, tak stačí a tá direktorka nie je pre mňa. A zastavila som sa na obdobie viac ako, ak sa nemýlim, rok, kedy som prvého pol roka kvôli tomu, že ja som v podstate skončila vysokú školu, vydala som sa, pracovala ako finančná analytička a dnes som na tej najvyššej manažerskej pozícii, takže za 10 rokov, ja hovorím, aj keby som hrnce predávala a bavilo ma to, tak aj proste budem úspešná, lebo si tam nájdem to, čo ma baví. Tak sa smejem, že niekedy aj tie hrnce môžu byť o tom, že vás to proste baví. A stala sa taká vec, že my sme s manželom chceli bábätko, avšak našli mi nejaké ochorenie a povedali, že to nie je možné, ak okamžite nepoľavím vo svojich 29 rokoch a nezľavním to tempo, pretože moje telo mi kričí, že potrebujem sa nadýchnuť a potrebujem sa stabilizovať. A zrazu sa vám to všetko tak ako keby poskladá, aby pol roka riešite zdravie seba. Možno to mnohé poznáte, to sú tie presne vlny a uvedomíte si, že toto nie je život, ktorý chcete žiť. Tak toto ďalej nepôjde a som príliš mladá na to, aby som sa, ako sa hovoríme, zdrela do kože. Chvála Bohu, dnes mám krásneho 2-ročného syna, ktorý je Mary Kay dieťa, určite vidím v ňom seba v mnohom a teším sa, že mu budem môcť dať tie základy, ktoré mne dala Mary Kay. A keď som prechádzala tým, že ako vám poviem o tom mojom príbehu trochu inak, aby to bolo zaujímavé aj pre tie moje dievčatá, ktoré tu so mnou sedia, poviem vám 2 príbehy, ktoré sa mňa veľmi silno dotkli v mojom živote a v mojej kariére v Mary Kay. Ten prvý bol, keď som kočikovala môjho Filipa, mal 2 mesiace. Bol to, teda je to stále chlapec, ktorý veľa toho nenaspí, živel, veľa plakal prvého pol roka. Takže, dievčatá, predstavte sa, stojíte takto po 2 mesiacoch od pôrodu, kočikujete vaše dieťa a v tom vám volá vaša nezávislá NSD Ivanka Christová a hovorí vám, a vy hlavou riešite, aké mám masné vlasy a už by sa trebalo akože dať trošku do poriadku, rada by som sa vyspala, najedla a vám povie, že tak ideme na to, je to tu. A ja, že Júka, prosím ťa, na čo ideme? Čo je tu? No ideme do toho NIQ. Splnili sme podmienky, proste začíname. My sme mali, viete, pred NIQ už naozaj sme išli dlho, aby sme plnili tie stovky k tomu 20. Nebolo to jednoduché. A mal prísť ten moment, že sme mali nastúpiť do toho NIQ. Tak si predstavte mňa maminku. Tak som kočikovala ten kočik a si to si nemyslíš vážne? Ty si zo mňa robíš... Prdel som sa, neviem, či to je slušné slovo, že si zo mňa robíš srandu. Ja teraz som porodila, proste som unavená. Kedy mám stíhať venovať sa dieťaťu, rodine a ešte domácnosti, vy to dobre poznáte. Proste moje prvé dieťa, už teraz by som to asi brala s tým druhým trochu inak. Ale nevedela som si to predstaviť. Ale ja som dobrá žiačka.
ja vždy všetko akože si v hlave prejdem. A volal som mojej Danielke, mojej seniorke, Denny, to nemyslíš vážne? Proste ako? To nie je, že NIQ je mesiac, dievčatá. NIQ je ročná kvalifikácia, no takmer ročná, lebo máte pri NIQ a potom to NIQ, ktoré ste to možno zažili, tak viete veľmi dobre. To nie je, že za jeden mesiac a vybavené. A vtedy mi prišla mi taká veta, neviem, či mi ju povedala už Ivanka, nebudem klamať, alebo som si ju niekde prečítala na inom školení. Ale na to existuje jedna veľmi dobrá veta a to je buď vyrastieš, alebo sa len zväzieš. Pri NIQ nie je iná možnosť, pretože urobiť to musíme všetky. Pretože my to chceme dokázať kvôli nej. A ja som si povedala, ak ja nemám silnú vieru v seba, verím mojej NSD, že má ona vo mňa veľkú vieru, keď mi hovorí, že to dokážem. Ja som neverila sebe, dievčatá, ale verila som jej. A dodnes jej verím, keď mi čokoľvek povie natoľko, že ona vie, prečo to hovorí a vidím, že to myslí úprimne. A jej viera mi stačila na to, aby som si povedala, dobre, ja neviem ako, ale dáme to. A rok 2023, prelom 2024, bol pre mňa môjim najúspešnejším rokom v Mary Kay. V tom, že sme splnili obrovské nárasty a mali sme neskutočne veľa nových zdieľaní a to len preto, že jedna žena sa rozhodla. Ivanka sa rozhodla, že chce lepší život pre mňa, pre moju rodinu a pre nás všetkých, ktoré sme súčasťou jej oblasti. A to sa stalo skutočnosťou, dievčatá. Verte vašim NSD. Verte vašim sales direktorkám, keď vám povedia a vidíte a máte s nimi dobrý vzťah, že to myslia úprimne, že budete úspešná. Vaša viera, ak nie je dostatočne silná, nechajte sa viesť tou ich a ona vám povedie, ona vás povedie, ona bude tým svetlom na konci toho tunela. Predtým, ako začneme školenie o sile príležitosti, tak by som vám veľmi rada začala možno trošku inak, ako to zvykneme mať na takých školeniach. A ja poprosím réžiu, ak by mi mohli pripraviť slajd. Neviem, či ma tam z réžie niekto počuje, lebo ja tam vôbec nevidím, dievčatá. Áno? Vy to vidíte? Áno. Super, ďakujem. A ja to vidím tu, vidíte? No to je tá neskúsenosť na podľu. Pripravila som vám pár takých otázok, ktoré mne rezonovali, keď som sa pripravovala na toto školenie, ktoré si prosím doma. Dajte kávu sama so sebou. Dajte si chvíľku, aby ste si na tieto zodpovedali otázky úprimne. Každá za seba. To vám veľmi napovie o tom a veľa vám to dá, čo sa týka z vášho zmýšľania, ako vidíte príležitosť z Mary Kay. Ako o nej rozprávate. Veríte tomu? Inak táto otázka číslo 4. Veríte tomu, dievčatá, že Mary Kay mení životy? Áno, úplne. Ja som na začiatku mojej cesty počula iba pár príbehov. Keď ste na prvej produktovke počujete nejaké prvé 2 osobné príbehy, tak si hovorím, wow, dobre. A ako ešte? Veď nie nejako zatiaľ tá Mary Kay život nezmenila. Po prvej hodinke krásy zmenila mi pleť, po mesiaci mi zmenila možno trošku zmýšľanie, že chcem od toho života viac aj ja. A moja kolegynka Julka mi včera povedala, dievčatá, krásnu vetu na odľahčenie, že prosím ťa, Katka, len rozprávaj tak, aby ťa všetky vnímali, lebo ty ešte aj vyzeráš jak decko. Proste, no kto ťa tam bude rešpektovať? No, vidíte. Tak jasno, že však vyzerám na tých 18 stále, chvála Bohu za to. Ale ja sa tak teším aj do života, čiže... Ale vtedy som si uvedomila, dievčatá, že naozaj každá jedna z vás môže. A znova si ešte vám poviem jeden príbeh, predtým ako poviem, že mení životy. Ja som šoférka nie príliš zdatná, vysvetlím. Mám vodičak 12 rokov v peňaženke. V Bratislave som ho nepotrebovala, v Košiciach
keď sme bývali, tak šoferoval môj manžel, lebo ja už som mala brúško, alebo som mala malého, tak som sedela vzadu. Teraz bývame v Michalovciach. Ja som presne ten opačný ako keby postup, že ja sa vrátim domov, väčšina východňarov sa akože presunie na Bratislavu, ostane a ja som práve, že ten človek, ktorý sa vrátil naspäť domov. A predstavte si mňa, hej, a za volantom auta, a Seat Altea, keby ste chceli vidieť, aké máme doma auto, ktoré môj oco povedal, toto môžeš akože aj buchnúť, alebo čo to v pohode, tréningové auto, nalepené Z-ko vzadu, takéto, veľké, vedľa toho, že pozor, dieťa v aute, a ja za volantom. Takže si ma viete predstaviť, ako šoferujem, keďže som maličká, nohy musím mať úplne pri tom volante, hej, nalepená na tom. A idem takto, a s mojou NSD sme boli na jednom plánovaní akcií, školení, ktoré budeme mať, a Ivanka mi hovorí, Zlatko, ja zapnem navigáciu a ty pôjdeš za mnou. A ja, no dobre. Po ceste, ktorou som ešte nešla, tie, ktoré to poznáte, dievčatá moje vranovské, bystrianské, Detrik sa to volá. Zážitková jazda prudkým dole kopcom, úzke zákruty a vaša NSD ide pred vami, hej? Tak super, si hovorím. Dobre. Tak Ivanka išla dievčatá štýlom, že stredom čiary, krížom, rýchlo na tom Mercedese a ja si hovorím, dobre, Katarína, tak ty pomaly za ňou. A vrátilo ma to do tých začiatkov. Že tvojou jedinou úlohou, Katarína, v živote je nasledovať tých, ktorí vedia, kam idú. Ty nemáš rozmýšľať, že či odbočíš doľava, či odbočíš doprava. Nemáš sa porovnávať, či ťa predbehne Mercedes ďalší, alebo Audi, je to úplne jedno. Ty vieš, že tou cestou ideš a do toho cieľa dôjdeš. Či o 5 minút neskôr, či o 10 minút neskôr, je to úplne jedno, ale ty vieš, že tam dôjdeš. A to bolo znova pre mňa taký symbol toho, keď si neveríte, verte vašim líderkám a choďte za nimi. Choďte za tými, ktoré vás inšpirujú. Ak nie je pre vás inšpiráciou vaša direktorka, ja neviem, tak si nájdete tie ženy, ktoré vás inšpirujú. Danka Pastorik, alebo ktorákoľvek iná, ktorá vám je sympatická. Počúvajte to, čo vám hovoria a začnite to dávať do praxe. Takže znova bolo pre mňa také uvedomenie, dievčatá, nepozerajte naľavo, na kamošku, či ide rýchlejšie. Nepozerajte napravo, či vás predbehla a už je na tej direktorskej pozícii. A to je presne o tom porovnávaní sa. Takže, dievčatá, ja som presvedčená o tom, že Mary Kay mení životy žien. A to je práve týchto 8 otázok, ktoré som vám chcela dať, aby ste si spravili v rámci seba reflexie. Toho seba hodnotenia. Ako vnímate tú príležitosť. A viete, čo je najlepšie? Je úplne jedno, či ste tu dnes nová kozmetická poradkyňa, alebo ste tu také, ktoré ste tu už možno aj 10, 12, 15 a neviem, 20 rokov? Neviem. Proste naozaj dlho. Viete, čo je úžasné? Každá z vás si môže takto zajtra zobrať čistý papier, dať si dobrý sebanáser. Neviem, či to je zase slušné slovo, ale naša Ivka nám tak, akože je to podľa také, že ako inak sa naštartujete. Výborne, dobre, že vraj samé slušné slovo používam. A povedať si, a teraz si napíšem, aký chcem ten život. Kde budete o ten rok. A prečo v sile príležitosti ja vidím najprv, viete, v čom silu? V každej jednej z vás. Je najdôležitejšie, aby ste si uvedomili, tú príležitosť budete s veľkou ľahkosťou, radosťou posúvať vtedy, keď sa najviac budete starať o seba, o to svoje vnútro. Ako o sebe zmýšľam, ako o sebe hovorím. A dievčatá, moja najobľúbenejšia veta aj počas môjho DIQ a počas celej mojej kariéry, v čomkoľvek robím, je nikdy sa nevzdávajte. To je úplne základ. Ja vám poviem, beriem si ťahák. Mojich takých 11 dôvodov, prečo ja zdieľam príležitosť. Prvý nahrala mi Danka Pastorik. Je to najlepší produkt, aký Mary Kay má. To, že máte krásnu pleť, to je len čerešnička na torte. Vymente si to. Keď tú krásnu pleť máte, tak si poviete, to je len tá pridaná hodnota. To je len ten bonus.
Druhý, mne bolo od začiatku povedané a povedala to Lenka Prchalová v tom svojom videu, mám ľavú a pravú ruku. Moja ľavá ruka je predaj, o ktorej ste počuli od Danky, a moja pravá je zdieľanie. Ak vy nechcete ísť cestou kariéry v Amerike, je to v poriadku, aj keď ja si nemyslím, že tu sú takéto dámy, pretože podľa mňa na konferenciu prídu iba dámy, ktoré chcú od života viac, chcú si zobrať z tej Ameriky čo najviac. Keď predávam, zdieľam príležitosť. Ide to ruka v ruke, dievčatá. Proste máme ľavú, pravú ruku na to. A mne by nedalo srdce, aby som tej žene nepovedala o tej príležitosti z Mary Kay. Nemáme ani jedna právo súdiť tie ženy tam vonku, podľa toho možno, ako teraz vyzerajú, alebo aké sú. Či má masné vlasy, neupravená, nikdy nesúďte tie ženy, pretože vy neviete, aký obrovský potenciál je v tej danej žene. Veď aj Danke si mohla Maťka Lamošová povedať, že no tak tebe príležitosť nedám, veď si ma 6-krát alebo neviem koľkokrát odmietla. Ale ona to neurobila. A dnes je z Danky top 1 kráľovná najlepších tímov, dievčatá. Toto sú živé, reálne príklady žien. To nie je teória z kníh. Ďalší bod. Mojou úlohou je žene o príležitosti povedať, rozhodnutie je na nej. Toto vás odľahčí, lebo zo začiatku som si myslela, že ja tej žene musím presvedčiť. A moje monológy boli neskutočne dlhé. Ale koho som presviečala? Tú ženu alebo samú seba? Bod číslo 4. Tímová zľava, zisk z prvej línie a môj citát, ktorý milujem. Čiže to je pre mňa, prečo zdieľam príležitosť. Dobrý pocit z dobre vykonanej práce mi účty nezaplatí. 5. bod. Darčeky, kráľovské dvory. Ktorá z vás si včera nepovedala, aspoň na sekundu nepredstavila, aké by to bolo, keby som si po toho čmeliaka išla ja? Dievčatá, a každá jedna z vás si ho môže zobrať. Každá jedna z vás. Dajte si šancu. 6. Ako na to priviesť čo najviac žien do môjho tímu je výzva, ktorú plním, odkedy som Mary Kay od začiatku. Ošetriť 30 tvári za 30 dní. Ošetriť 30 nových tvári za 30 dní. Ako to ja robím, dievčatá, hodinkami krásy. Ja som minulý mesiac v auguste ošetrila cez 50 žien fyzicky a priviedla som 11 nových kozmetických poradkýň. Lebo som im... Ďakujem. Je to môj rekord a to ma vyhecovala moja NSD Ivanka a poviem vám prečo. Neponúkam lacné kufre. Pýtam sa tej ženy, čo ti chýba v živote? Silné vety. Čo ti chýba v živote? Čo by vám mohla priniesť Mary Kay? Čo by vám v živote urobilo radosť? Vašej rodine, pretože počúvam, či je zameraná skôr na tú rodinu, alebo na seba. Ja som dievčatá manažérka, to je posledná veta, ešte vám dopoviem tie body a potom vám poviem. 7. Správaj sa k druhým tak, ako chceš, aby sa oni správali tebe. 8. Ženy potrebujú, naozaj my potrebujeme byť samé sebou. 9. Je v poriadku, to som o tom hovorila, ak nechcete kariéru z Mary Kay, to neznamená, že nemáte privádzať nové ženy do týmu, pretože nikdy neviete, či práve vďaka vám si tá žena nezmení život. A budem vám dokonca vďačná za to, že vy ste jej tú príležitosť dali. A toto je pre mňa ten najvyšší gól v mojom živote. Keby stála tu na pódiu moja Miška, Marcelka, Magduška, ktorákoľvek z nich je Katka a povedie, že aj vďaka tebe som si zmenila ten môj život, bola by úplne, že kráľovnou, tak si poviem, že ten život fakt stojí za to. To je ten vyšší zmysel, ktorý dávate tomu životu. A dievčatá, zakončím to posledným bodom. Tie ženy tam vonku ma potrebujú. Potrebujú zažiť Mary Kay, aby sa dotkla ich pleti, tela, no najmä ich srdiečok. Ja prinášam zmenu do života žien, ktorých srdiečok, životov sa dotknem. Prosím, buďte vy tými nádhernými srdiečkami, ktoré ste mi dnes ukázali. A nech je to symbolom pre vás, že keď zapálime takto jedna od druhej to srdce tej druhej ženy, my jej môžeme
zmeniť život. Ja vám ďakujem a prajem vám prenádherný zvyšok konferencie a nech sa všetky vaše sny stanú skutočnosťou. Milé dámy, obrovský potlesk, naše úžasné